Dobrý deň, dámy a páni, dneska vás vítam u môjho prvého videa a to bude z hry Project Flight. Je to podľa mňa najlepšia hra v Robloxe s lietadlami. Keď ju zapnem, tak tu je Air Traffic Control, Fly Now a Ground Crew. Air Traffic Control stojí Robuxy. Celá tá hra stojí tiež nejaké Robuxy, nie moc, ale stojí nejaké Robuxy. Potom Grand Crew máme Coming Soon, to je už odkedy to hrávam. Potom tu máme Fly Now, tam ideme teraz. A potom tu máme Carriera Flight a Free Flight. Carriera Flight je tiež Coming Soon, takže si dáme Free Flight. A teraz tu máme vybieranie lietadiel. Máme tu Airbus 220, 320, 330, 350, Boeing 717, 727, 737, 757, 777 a 787. Tieto ostatné hovoriť asi nebudem, no ale nás bude zaujímať iba Airbus a Boeing, takže dáme si tu na začiatok napríklad Airbus 320 a potom ešte Airbus 330 a 350 a Boeing 777 a 787 stojí Robuxy. Ale tieto lietadlá sú zdarma, takže Airbus 220, 320 a tieto Boeingy. V Boeingu 737 je kokpit, nedajú sa tam robiť všetky veci, ale je tam. Leteckú spoločnosť si napríklad kľudne môžeme dať British Airways a ideme si vybrať letisko. Tieto letiska sú tu. Je tu Punta Cana, toto sú v Dominikanskej republike, toto neviem kde je. Potom tu máme Londýn, Gran Canariu a Kytilu, a ešte Tivada Menorku, takže my si dáme na začiatok Punta Cana. Dáme si napríklad Gate 8, to je jedno. Takže v Punta Cane je jetway, akurát, že teraz tu není, lebo tu není žiadny gate, takže rovno môžeme dať štartovať motory a ideme pushbackovať. Ja si tu ešte zmením čas, lebo aha, dobre, takto si zmením čas, dáme si tu, aby sme tu mali svetlo. Takže tu ešte máme viac vecí na vybratie, napríklad tuto sú poškodenie motorov, podvozku, klapiek a speed brakes. Potom tu ešte máme aj toto, kde si môžeme vypínať názvy letisiek, potom toto a potom tieto ostatné veci, čo máme na obrazovke, ale to potrebujete, takže to si nevypínam. Potom tu máme stromy, aby sa vám to nesekalo, keď tak. A potom tu máme Show Server ID, to si aj môžem vypnúť, to nebude asi potreba. A môžeme dať svetla, dáme taxi lights aj. A môžeme si tu dať nejaký LED, to dáme tuto, Direct tu. A dáme napríklad Gran Canaria. Pôjdeme na túto dráhu, nepôjdeme úplne na koniec, to nám bude stačiť. Môžeme si rovno nastaviť aj autopilota. Dáme napríklad 3000 stôp. Nemôžem si tu dať reálne napríklad 35 000, pretože keby som stúpal do takej vysokej výšky, tak už by som bol tam, kde by som chcel letieť a už by som to dávno preletel, takže necháme si to tak. Dáme si tu klapky na take off, svetla a ideme. 50%. Stable. Takže môžeme dať napríklad F1 rotate, speed up. Môžeme si tu aj prepínať kamery, takáto kamera, alebo to na podvozok, na zadné krídlo a takto na motor, krídla. Tak. Ja si nechám toto. Dobre, ja trošku berem výkon, pretože ideme dosť rýchlo. Klapky dám up
vypíname svetla, landing light a strobe light a letíme do Gran Canarie. Ja si tu nastavím autopilota na výšku a zatočíme ešte, aby sme išli rovno do Gran Canarie. Potom si to ešte môžete dať aj na heading a ešte na rýchlosť. Rýchlosť tam asi nastavovať nebudem. Ale to je to UGA. Potom heading si tam nastavím. Takže trošku som tú rýchlosť asi no idem trochu rýchlo. A už sme v Gran Canarii, tuto, máme tu, tam sú dráhy. Takže musíme sa otočiť trochu inak a musím hlavne zabrzdiť, lebo ideme strašne rýchlo. Dobre, tak ja som sa rozhodol, že ja to takto obletím a pristaneme z tej strany, pretože tuto pri tejto dráhe by som išiel strašne rýchlo. A čo sa pozerám, tak tam niekto pristáva v Gran Canarii, tak ja teda budem pristávať na tejto dráhe. Môže tu byť aj ATC, akurát tu máme teda ATC v Londýne, ale teraz sme v Gran Canarii, potom môžeme skúsiť ísť do Londýnu, aby sme píšu s tým ATC. Ktorú môžem dať gear down, už som aj vypol autopilota. Dobre, typek už stihol aj zaparkovať, kým ja som sem prišiel, takže ideme pristávať. Minus 30, no dobre. Touchdown. Dobre, síce som pristával neskoro, mal som pristávať už tam, ale som pristal až niekde tu. Ale si myslím, že to až tak nevadí, pristali sme minus 30 fpm, čo je veľmi dobré. Takže, no, vyplo sa mi nahrávanie, takže iba dokončím koniec videa. Normálne som zaparkoval do gateu, takže to je asi koniec. Chcel som ísť ešte jeden let, ale nejdem, lebo som nahrával asi pol hodinu. A vidíme sa u ďalšieho dielu z Project Flight.